15 sekund a tu cílami si přicházejí další pretikári, takže nevím čo bude pre vás príjemnejšie sledovať, ale ja štartujem. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Pojď. Pojď.
Kom op, kom op. Nee, boy, boy. To tí, ktorí majú málo vyplazené jazyky, pošlite ešte raz, hej, kde si? Veľké zaprany majú 2 km navyše. Tie majú dosť vyplazené jazyky, tí už môžu ísť do cieľa. Ja prichádzam s číslom 249.
prichádza ďalší pretekár. Zík! Jace. Takže potom, že to nemá napnuté, tak se mu snížila. Dobrý den. Давай. Оп. Давай. Пойди. Сави. Podali. Hop. Okay.
tvár. Go!